Nemáte si asi kde sadnúť, však? Tu sú ešte miesta, nech sa páči. Čo ste dnes ráno robili pre uvoľnenie svojho mozgu? To sa vás asi ešte nikto nespýtal však. Čo ste dnes robili, aby ste boli viac uvoľnení? Aby ste sa nestali o to, čo bude, či to stihnete, všetky tieto veci, aby ste boli viac uvoľnení. Cvičili? Na meditácii? Dobre som sa vyspala. Káva? Nezírka? Áno. Dechové cvičenie. Super. Dobre. My si teraz spolu urobíme jedno cvičenie, ktoré môžete používať v praxi. A to je na uvoľňovanie mozgu, ktorý sa volá kortex. On sa nachádza tu. A je to tá časť nášho mozgu, ktorá rozpoznáva farby, tvary. Proste presne tá, ktorá hovorí, drží mikrofón, rozpráva, rozumie mojim slovám a zaraďuje ich. Tak to je tá časť mozgu. A táto časť mozgu nám väčšinou velí v živote. A pretože žijeme v technokratickom svete a na to, aby sme sa dokázali uvoľniť, potrebujeme, aby fungovali všetky časti mozgu tak vyvážene. A základom v technokratickej spoločnosti je, aby sa táto časť mozgu uvoľňovala, aby prestala tak krčovite držať vládu. To znamená, aby som to stihla. A dobre to... Všetky tie veci, ten zoznam veci, ktoré... A potom to je v praxi tak, že potrebujeme, aby veci boli určitým spôsobom. Inak ten mozog hlási nejaký error, že niečo nie je v poriadku. Poznáte to? Takže toto, čo budeme robiť, môžete robiť doma so svojimi blízkymi, môžete robiť v práci. Ideálne, keď tak budete začínať svoje porady a pracovný deň. A keď to uvidíte, tak potom budete smiať. Pretože všetky tie veci, ktoré uvoľňujú tento mozog, ktorý je tak vážny. Skúste teraz zavnímať, ako máte ústa, kam máte kútiky namierené. Sú hore, dole, alebo je to neutrál? Dajte ich teraz výrazne hore a zavrite si oči a vnímajte, čo cítite v tele. Teraz si ich dajte výrazne dolu a zavnímajte svoje telo. Je to rozdiel však? Už len toto, vlastne mimika tváre, to ako používame tieto svaly, tak ovplyvní to, ako sa cítime v tele. A telo súvisí s inou časťou mozgu, ktorá je tu. Tá je rovnako dôležitá, súvisí s intuíciou, so všetkými ostatnými takými menej používanými kvalitami v bežnom živote. Takže chcete uvoľniť tento mozog? Tak sa postavte. Môžete to používať. Vlastne volám to opice, používam to. Je to od mojej učiteľky Eleny Tonety, ktorá ma učila nemecký otisk, alebo prepis jeho. A to bola opice. Takže keď si to, nebude to celkom, ja som tam pridala veci, ale to poskakovanie je prvé. Takže môžete skákať, ak chcete, alebo sa môžete len tak ako potriasť. Aj ruky, voľnite jazyk. Chvíľku môžete uvoľniť. Výborne. Stavíme sa chvíľu. A ten postoj je taký uvoľnený, taký, kedy je táto časť tak trošku dozadu, plecia sú dole a celá váha je na jednej osi toho tela. A keď to máme, tak otvoríme maximálne oči. Kto máte okuliare, dajte si ich dolu. Ja budem hovoriť, budete určite vedieť. Aj keď máte tie slnečné, tak ich dajte dolu kvôli kovovej časti v tejto časti mozgu. Tam by malo byť voľno. Takže vypleštíte oči úplne, uši. Natiahnite si uši, ako sme to robili, keď sme boli malí. Potom nozdry úplne roztiahnite a otvorte ústa. A teraz sa pozrite okolo. Aha, pekne. Zotnáte tak? Výborné. Ten mozog už stráca kontrolu, hovorí, že čo sa tu deje, Poďte sa všetci, celý dáv, ktorí sa zbláznili. A teraz my ešte pridáme a toto, že budeme robiť to, čo sme robili ako deti a hovorili nám, nerob to, lebo ti to zostane. Čo to bolo? Takže
Takže ideme teraz robiť ksichty rôzne pomalšie najskôr. Vedome vyzerať ako debil. Dýchajte sliny, nech tečú. A do toho budeme dýchať ako pes. Výborne? A v rytme toho dýchu aj mente tie ksichty. Takže... A dívajte sa okolo seba. A do toho sa začneme triasť, dobre? Výborne, ale otočte sa na niekoho vedľa. To je jedno, kto to je. A to je opica v tejto chvíli. Opica, ktorú ste stretli a ona má svoj názor, je strašne nepríjemná, hnusná, odporná. Pohádajte sa s ňou. Dobre? Pohádajte sa s tou opicou. Má úplne iný názor ako vy. Presne ksichtami, ksichty, dých, výborne. Takže do toho všetko úplne to nadajte. Tak ako si to ľudia vedia nadať. Výborne, super. A teraz chvíľku dajte takú tú energiu dole, komunikujte ďalej. Týmto, s tou opicou. Zistíte, že ona nie je až taká blbá. Začnite v tom negatívnom hľadať aj niečo, čo máte spoločné. Že teraz komunikujte len tými ksichtami jednoducho. A že nakoniec zistíte, že sa máte celkom radi, môžete sa objímať. Takže objímte aj to, okolo vidíte prvýkrát. Na jednu stranu, na druhú stranu, povedzte, aj keď to nepoznám, som rada, že si tu. Aj keď to nepoznám, som rád, že si tu. Gratulujem. A teraz zavnímajte chvíľku, ako sa cítite vo svojom mozgu. Jak je telo uvoľnené, ako to už není také formálne. Však? Gratulujem. Takže takto môžete, vyzývam tu nám všetkých, ktorí to vidia, takto začínali porady. Ako my teraz. Poďte sa, vysadte, tak, výborne. Znova, moje meno je Zuzana Hozovník, pracujem s limbickým prepisom od limbického otisku, od tlačku Čechy, Slovensko. Moja 15-ročná, alebo viac ako 15-ročná prax nemá len limbický otisk, ale viacej tých vecí, ktoré nachádzam ako funkčné preto, aby sme dokázali neopakovať staré vzorce. Pretože, asi to poznáte, že ja mám takú najväčšiu tú príhodu. Keď som mala 18 rokov, to práve padla opona pár rokov dozadu. A teda sme mohli vycestovať, tak som išla teda naberať tie svoje skúsenosti, išla som do Nemecka robiť babysitting. No a keď som bolo pár mesačné dieťa, aj som absolútne nevedela, čo s ním. Učila som sa jazyk, všetky tieto veci. A zistila som vďaka tomu, že v tých vyhrotených situáciách, kedy mi horí niečo na šporáku, mama má prísť za chvíľu, bordel v byťak v tanku, dieťa proste mi pomáha síce, ale viete, ako deti pomáhajú. Takže všetko, mám na to 10 minút, tak v tej chvíli som reagovala ako hajdete k tomu. Ako opica? Ako moja mama, presne, áno. Robila som presne to, čo robila ona, ako sa chovala a zistila a to, čo som ja nemala rada. Kto ste toto zažili? Presne tak. Takže v momente, kedy my sa dokážeme tak ovládať, plus minus, dovtedy, kým nám velí tento mozog, ktorý sme práve uvoľňovali. A potom, keď ho prepne, keď sme unavení, nevyspali sme sa, je toho veľa, tak potom začnú fungovať určité prepojenia medzi mozgami, jak som hovorila, to je práve ten, ktorý nemá problém vidieť tieto ksichty. Ten, kto ide, akože toto vyzerá divne, je práve tento mozog, to je kortex. Ten plazí mozog ješter, on práve naopak, on má rád také tie spontánne veci, tie poskakovania, všetko, čo prináša radosť. Všetko, čo je spontánne, všetko, čo je farebné, čo má chuť, všetko, čo prináša takzvané ako príjemno.
Tak to je to, čo má ten mozog rád. A potom je medzi nimi ten limbický systém, medzi ktorými sú neurónové prepojenia a on prepája tieto dva mozgy. A keď sme unavení, my si držíme tzv. Kontrolu a tak máme, že sme boli vychovaní určitým spôsobom, čo znamená, že nám bolo povedané, ako to má byť. Súhlasíte? Ale veľakrát to bolo videné opačne. Takže vidím niečo, ako keby som povedala, že toto je červená. A teraz budem hodinu vraviť, že to je červená a za chvíľu budete veriť. Ale to nie je červená. Takže nám bolo... Prečo? Pretože toto je iná farba než červená. Červená má... Toto tiež nie je červená, alebo je dosť oranžová. Ale má každá farba, každý jav, ktorý zažívame, má určitú frekvenciu. A tú frekvenciu zaznamenáva tento mozog, ktorý sme hovorili, to je tento, ten veselý. A on veľmi dobre a jasne vie, to ako keď vám niekto povie, že nič sa nestalo, som úplne v kľude. Tak váš mozog vníma, že fúha, radšej by zdrhol, pretože ja som nahnevaná. Ale slova tomu nezodpovedajú, že? A tie sú práve o tomto mozgu. Takže v momente, kedy my dostávame informáciu rozporuplnú, že tento mozog je všetko v poriadku a tento mozog hovorí zdrhaj, tak v tej chvíli vznikajú, a nielen v tej chvíli, ale v rôznych situáciách, kedy rozporuplná ako informácia nám podsúvaná a my ju ako musíme prijať, lebo sme mali a je tam nejaká autorita, ktorej sa musíme podriadiť, tak vznikajú tzv. Ako falošné zápisy lásky, to volám. Pretože my sme tu v podstate neustále nádychom a výdychom zaviazaní jednému jedinému účelu v tom ľudskom tele. A to je produkovať lásku. Neustále ju príjmať a produkovať. Ale to, čo to znamená láska, tak to má každý mozog, ktorý tu sedí, tak to má inak. Aj môj. A to je závisí od toho, čo sme zažili a čo tieto mozgy dostali ako informáciu od počatia až do plus minus zhruba 11. roku života. Všetko, čo sa vtedy stalo, aj v rámci toho, keď sme boli v brúšku, prenatálnom vývoji. Všetko, čo matka zažila, všetky tie pocity, emócie, ale nie sú to len pocity a emócie. Sú to tie vibračné informácie, ktoré môžu byť totálne rozporúplné. Rozumiete tomu? A vrátim sa späť k tým návykom, jak som odhadla, že sa chovám presne tak, jak mi to vadilo, keď som ja bola malá. Je keď sa zníži miera našej seba kontroly, tak v tej chvíli presne to neurónové prepojenie, ktoré tam bolo napríklad týmto spôsobom ako falošná láska zapísané, tak začnú okamžite fungovať ako automaty. Takže môžeme kričať, môžeme vyčítať, môžeme sa proste zachovať presne tak, ako sme to nemali radi. Asi ste to zažili však. A potom prichádzajú ľudia a hovoria, že ja už to nechcem robiť, ja nechcem byť taká, ja sa chcem chovať inak, ja sa chcem správať ako lepšie, alebo ako prekročiť, tam hovorím, že Rubikon rodičovskej lásky. Alebo Elena tomu hovorí, oslobodiť svoj vesmír od vesmíru, v ktorom sme vyrástli. Neznamená to sa od toho prostredia úplne odrezať. Neznamená to spáliť mosty a dovidenia, idem do Ameriky a už ťa v živote neuvidím. Pretože časopriestor funguje neobmedzenie na to, kde sme. A keď si myslíme, že tým, že niekto odíde z nášho života, či už fyzicky, že umrie, alebo my sa vzdialíme, alebo ona sa vzdiali, tak sa vyrieši ten problém, takzvané, tak sa asi mýlime však. Zažili ste to už, že problém sa nevyriešil tým, že ste sa vzdialili, alebo tým, že ste odišli? Kto to zažil? Takže to je základ toho nastavenia mozgu, že on si nesie v sebe zápis, to neurónové prepojenie, ktoré v nás funguje.
Zápis limbického, alebo limbický zápis v systéme mozgu, limbickom, vzniká na základe všetkých vibrácií, ktoré vnímame. Vlastne všetko hrá rolu v tom čase, v tom kódovacom období. Nazvala som to kódovacie obdobie. A všetko, čo zažívame vtedy, tak hrá rolu. Takže tam nie je v mozgu dieťaťa nejaký vrátnik, ktorý by povedal, teba nepotrebujeme, ty choď tam, ty môžeš. Nemáme takého vrátnika, pretože limbický zápis je vymyslený prírodou, Bohom tak, aby človek bol prirodzene šťastný. Pretože keď v tom čase zažívame všetko ideálne, čož my si asi nevieme predstaviť, pretože technokratická spoločnosť to neposkytuje. Není možné mať ako šťastné to kodovacie obdobie, keď sme v technokratickej spoločnosti. Pretože je tam veľa takých mylných impulzov. Veľa, tak ako som hovorila, že hovorím niečo, slova, ale za tým vy cítite, že cítim niečo iné. Tak takých vecí denne stretávame veľa, napríklad. Potom sú tam rôzne emočné útoky, rôzne pocity nespracované za to, že zaťahujeme do seba tie emócie. Tie sa potom v tom mozgu, ako v katakombách, tam usadia. A keď nemôžu byť, vlastne čo je pocit a čo je emócia. Pocit je, keď mi teraz, ja neviem, padne niečo na nohu, tak au. To je pocit, pretože je aktuálny a súvisí s tým, čo sa stalo, čo cítim. A ja to môžem vyjadriť. Keď na mňa niekto bude kričať, ako dieťa, ale ja nemôžem utiecť, ani zbiť, ani urobiť niečo, alebo bude na mňa niekto rozprávať ako keby z patra, bude ma ponižovať svojim chovaním, čože aj to, keď sa dieťaťu povie, nebež tak rýchlo. Posaď sa, čo som ti povedala? Ruky si choď umyť, už máš umyté zuby? To sú všetko, alebo dáte dieťa ísť sa umývať a ono si proste pred zrkadlom čistia, spieva si la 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 a to do toho má kačičku a to a proste výbuch v kuchyni, v kúpeľni, keď prídete a to dieťa príde a ona sa hrá. A vy prídete a ono dostalo úlohu sa ísť umyť si zuby. A keď sme mali, tak väčšinou máme tento mozog, my fungujeme prirodzene skrz to naše prepojenie s vyšším ja, takže my sme radostní a zo všetkého si robíme hru. No a potom príde ten rodič do tej kúpeľne a tak tomu vlasy stoja, pretože už chce, aby to dieťa spalo, lebo chce poslednú hodinu dňa mať pre seba a vydýchnuť si. Tak ho sežve. Dieťa, že zasekne sa, nemôže nič, lebo nevie. Radosť zaseknutá, vztek zaseknutý, všetko zaseknuté. A teraz ten rodič čo? To uvidí, to dieťa, teraz začne možno plakať, to dieťa, a obidvaja sú na tom ako pocit viny. Aj tí rodiče, to som teda ako no, a to dieťa, previnilo som sa, ale nechápem ako. Ono to nevie ale vysloviť. Takže kto má pravdu v tomto? Nikto a obidvaja. Pretože rodič potrebuje konečne, má silnú potrebu, nielen tohto mozgu, alebo tohto mozgu, ale konečne mať priestor pre seba, pretože ako ľudia dospelí, alebo akýkoľvek, čím sme rodičia fyzických detí, pretože ja označujem rodiča každého človeka, ktorý je si schopný postarať sa o svoje vnútorné dieťa, o túto energiu tohto mozgu. Takže či už sme, alebo nie sme, tak máme právo a máme potrebu byť sami so sebou a vychutnať si tú božskú energiu, tú sladkosť svojho srdca v samote. Lenže nesobeckosť rodičov je obrovská. Až prichádza do bodu, kedy sú vynervovaní a potom sa cítia vinní. Poznáte to? Kto to pozná? A to dieťa si proste má iný svet. Hrá sa. Takže preto hovorím v technokratickom, nesúďte seba, ani tých druhých, ani to, čo všetko hovorím, tak už vnímam tie kortexy ako bilancujú, čo všetko pokazili. Tak prosím vás, urobte si párkrát, aby sme mohli pokračovať. Nikto nie je vinný. Naša spoločnosť našla, alebo taký kľúč, akože spravodlivosť volá, že niečo sa stalo, odhalíme zločin, nájdeme toho zločinca, potrestáme ho a je kľud.
To nefunguje. Pretože tvorcovia, ako sa to hovorí, sme všetci, aj to malé dieťa, všetci od začiatku, ako náhle príjmeme ten zárodok ľudského tela, tak sa stávame, naše vedomie tvorí. A preto neexistuje ako vina a je hlúposť to nejakým spôsobom riešiť. Že ako som ublížila, ako mi bolo ublížené. Ale hlúposť to je riešiť to celý život. Pretože keď nachádzame potom postupom času určité parametre, určité kvality, zvraciame sa späť do svojich spomínaní, tak zistíme, že nám bolo ublížené. A jedna fáza toho vývinu ako osobného rastu, jak sa to hovorí, je o tom pustiť to. Ale na to, aby sme to mohli pustiť, tak vlastne musíme zistiť, čo držíme. A my veľakrát držíme ublíženie, držíme bolesť, držíme strach. Preto, lebo v tom čase, teraz sa vraciam späť k tomu mozgu v tých katakombách, v momente, kedy ako to dieťa v tej kúpeľni sme mali pocit, že nám je ubližované, tak sme to nemohli vyjadriť. Dáva to zmysel? A ten mozog sa potom, ten plazí mozog sa tak ako plní a sám je taký. A potom vás niekto, kto je ako menší na tej hierarchii, naštve a už to lieta. Keď to urobí šéf, tak to je ďalší, tak ten mozog zase urobí toto. A ten kortex už len hovorí, nič nehovor, toto potrebuješ prácu, tá hypotéka, a ten jaštier, ktorý je plný emócií, hovorí a potom prídete domov a to malé decko jaštier sa uvoľní. Pretože to malé dieťa je závislé na rodičoch, nemá kam ísť, takže tam sa to proste zosunie. Znie to príšerne však. Tak to ale zažívame, tak sme boli vychovávaní. A preto hovorím, nebuďte k sebe ako kritickí, pretože pokiaľ príjmete tie doktríny technokratického sveta, tak sa tomuto nedá vyhnúť. Iba na zdravie. Pravda je? Na dobrý. Čiže nechcem teraz, ako hovorí, poďme všetci do lesa, ale ten prechod a prerod je ako pomalší. Čo znamená prepis limbického otlačku? To je to, čomu sa ja venujem, čo robím, je to, že na každom seminári, tu nás sú tie plagátiky, čo som dala, tak tam je vždycky každý, ten seminár sa inak volá, znovuzrodenie ženy, znovuzrodenie muža, partnerstva, tela, slobody, lásky. Na každom z nich a ďalšie je iný prepis. Robíme ako inú techniku toho prepisu. Prepis limbického otlačku znamená, že všetky tri mozgy naraz dostanú novú informáciu, aby bola priateľná všetkými troma naraz, na jednom. Aby tam nebol ten rozpor. A tie úrovne, na ktorých sa to deje, alebo tie stupne, sú síce odstupňované, a na to sa ma veľa ľudí pýta, že existuje základný, potom ďalší a ďalší. Tak nie, neexistuje. Sú obťažnejšie a menej obťažnejšie, ale to sa na tom seminári nevníma. Dôležité je, každý je totiž to niekde inde. Každý z nás, každý mozog, každá to vyššie ja si kráča životom a vyberá si to, čo prežíva. Takže to, ako si vybrať ten prepis, je podľa názvu. Keď je znovuzrodenie ženy ma zaujme, tak idem tam a neriešiť, či to je tretí alebo prvý stupeň. Keď riešim slobodu, to znamená, že som človek, ktorý je veľmi zaviazaný v rodine, napríklad v svojej stávajúcej, alebo tej, ktorú vytvoril, a neustále nie som slobodná. Sloboda je vtedy, keď človek vie, čo cíti, dokáže tieto pocity transformovať na potreby a tieto potreby naozaj adekvátne uplatniť alebo sa o ne postarať, materializovať ich. Dáva to zmysel? Keď sa väčšina ľudí sa buď necíti a tým pádom sa riadi tým, čo im povedia druhý, lebo tak nás to naučili, nehraj sa, máš si teraz umývať zuby. Takže
Aha, dobre, takže hra ide stranou a umývam si zuby. Alebo v škole. Zvonilo. Kde ste? Poznámka. Takže to sú všetko momenty, ktoré zastavujú tvorivosť, zastavujú spontánnosť. To je tento mozog. A on robí toto. A potom čakáme, že kým povie šéf, kým povie mama, kým povie svokra, kým povie potom manžel, kým povie manželka a potom dokonca aj dieťa, keď vyrastie. A vždycky nám stále niekto niečo hovorí. Ale, a toto je podstatné, nie že by to predtým nebolo, ale my, pokiaľ nevieme, čo cítime a nevieme, čo s tým robiť, tak nemáme vlastne kompas. A môžeme robiť akékoľvek cvičenia, akékoľvek duchovné veci, tak my to proste nevieme, ten mozog nefunguje správne. Potom znova len následujeme to, že keď 3-krát sa nadýchnem a vydýchnem, tak budem osvietená. Teraz si robím z toho srandu, ale zase je to iba doktrína zvonku, zvenčí. Rozumiete tomu? Preto je tak veľmi dôležité a tak ako nepodporované technokratickou spoločnosťou, aby človek bol samostatný, bol slobodný. Takže znovuzrodenie slobody sa týka toho, aby človek cítil sám seba a cítiť znamená cítiť svoju ako detskú časť. Ja to volám detskú preto, lebo keď sme deti, tak poskakujeme a cítime sa. Preto je to taká spontánna tá energia. Ale keď už tá detská časť v nás si dáva pozor, čo cíti, že toto je neadekvátne, alebo toto sa teraz nehodí, tak sa nikam nedostaneme. Takže väčšina tých mozgov, týchto, ktoré sú plazie, tých detí v nás, ako sa to povie, tak, ktorá reprezentuje tento proste jašter, tých spontánnych, sa bojí, je niekde proste v kúte takto, alebo je otočená a vôbec sa nechce baviť, alebo je niekde proste takto, alebo sa skrýva. Kto sa skrýva? Len dajte mi pokojne, aby ma niekto zase súdil, že som poskakovala, že som neviem, čo robila. Alebo sú potom ľudia, ktorým vládne tento mozog. A to sú ľudia, ktorí žijú takzvané strašne slobodne a voľne. Všetko je výborné, všetko je nádherné, všetko je skvelé, ale v momente, kedy sa má zapojiť tento mozog, a to znamená potom domyslieť aj dôsledky svojho konania, tak tam je, že fakt? Ale to bude dobré, aj ďalej. Takže to sú veľké deti. Ľudia, ktorým vládne tento mozog, kortex, sú tí, ktorí sú všade včas. Dodržujú všetky, zaujímajú ich predpisy, všetko ich zaujíma ich veda, zaujíma, čo kto o tom povedal, čo kto vyskúmal. Oprú sa o verdikt niekoho, kto je kvalifikovaný viac, než o svoj vlastný úsudok a pocit. To je kortex. Ani jeden z týchto mozgov nám nemôže vládnuť. Pretože budeme buď veľké deti a budeme tu nechápať, čo robíme a ničiť seba a ničiť aj svoje okolie a ničiť vzťahy. Alebo potom budeme otrokovia doktrín, otrokovia toho, kto nám čo povedal. Budeme sa veľmi snažiť, keď nám vládne toto, budeme sa veľmi, veľmi snažiť o to, aby sme vyhoveli niekomu, koho tento mozog uzná za autoritu. Hráme sa na autoritu, tento mozog sa neustále hrá na to, kto čo vie. No, a páči sa vám to? Ďakujem, ja som myslela... Ja som myslela, to je model. To je krásne. Ten model, že vlastne díváme sa na niekoho, kto nám niečo povie. Proste, a potom naplňame jeho vôľu. Páči sa vám to? Ja. A zbadar sa vám páči to preto. No a práve preto, že to je vlastne moja motivácia, alebo to, čo vidím, to, čo vnímam, je, že pokiaľ človek každý jeden nebude slobodný
A naozaj, ako to bolo predtým krásne povedané, nezaspieva tú svoju pieseň života naplno a bez obáv, čo na to povedia druhý, tak stále budeme ako váhať, stále budeme nevedieť, čo je pravda. Stále budeme vlastne ako o sebe pochybovať. Zvihnite ruku niekto, kto v živote o sebe nezapochyboval. Wow. Ani jedenkrát. A niekto, kto si nikdy v živote nič ako nekritizoval sám seba. Presne, áno. Tak, no ďalšiu otázku nepoložím už. Nezvedli sme nikto ruku pre tej druhej, tej kritike. A to, čo nás skutočne prepája a spája, je to, čo som hovorila na začiatku, že vlastne limbický zápis zapisuje tú lásku. To znamená, že naše mozgy by mali byť nastavené tak, aby sme si prirodzene volili to, čo nám je príjemné, čo nám robí dobre, ale nie len z momentálneho popudu, ale aj v tom širšom horizonte. Aby sme takzvané žili v súlade s tým vyšším ja, aby sme sa neustále museli pýtať, že na čo som tu a čo je moje poslanie a prečo sa mi toto deje. A to sú tie moderné otázky osobného rozvoja. Oni majú svoj zmysel, chvíľu sa tými zaoberať, ale potom by ten život, pokiaľ človek je skutočne človekom, mohol byť slobodný, voľný, nepochybovať o tom, že prečo tu som, ale naozaj si užívať to, že tie rozhodnutia plynú, že idú a že nejdú len z tohto mozgu, pretože mám nejaký scenár a nejaký diár a nejaké povinnosti. Tento mozog urobí to, že keď máte z rodinnú dovolenku, tak viete čo manžel, to čo deti, kedy majú v škole, čo kedy môžu strážiť, ja neviem, dom k priateľi a blablabla. Všetky tieto veci dokáže ten kortex dať do súvisu, dokáže to zorganizovať. Ale čo nedokáže je cítiť. Cítiť to, kedy vás to tam ťahá. A my veľa vecí robíme preto, lebo si myslíme, že tak majú byť. Lebo to tak vychádza, lebo nejak. Že? Ale to, čo dokáže to prepojenie mozgov, to znamená, my potrebujeme obidva. My potrebujeme aj vedieť tieto veci, potrebujeme si pamätať číslo, potrebujeme tieto veci, áno, ale nemôže nám to vládnuť. A zároveň potrebujeme vedieť, cítiť, vnímať, ako dotknúť sa aj tej sféry intuitívna, dotknúť sa sféry pocitov. A to ide vtedy, keď ten mozog není plný tých zastavených emócií. Dáva to zmysel? Lebo ako to môže niečo, čo drží a je plné niečoho, tak ako to môže potom nám slúžiť? Nemôže. Takže prepis limbického otisku alebo otlačku je to, že na základe troch mozgov, úrovní troch mozgov, ktorá je tá myšlienková, pocitová, telesná a zároveň tá, ktorá to prepája, tam sa dostane nová informácia lásky. Láska znamená to všetko, čo robíme. To, čo skrz nás prechádza. Skrz nás stále prechádza určitá energia a to, ako nám funguje mozog, tak to z nás robí tých ľudí, ktorí sme. A potom sa tými ľuďmi buď snažíme byť ešte viac, alebo nimi nebyť. To znamená neopakovať tie vzorce, nesprávať sa ako tam ten človek, správať sa tak trochu inak, správať sa ako to niekto iný povedal zasa. Ale toto všetko je to len to isté, v modrom, svetlomodrom, dobre alebo zle. To, čo je podstatné, je, že keď ten mozog funguje skutočne voľne a neurónové prepojenia, ktoré sú ako slniečka. Vlastne majú telo a majú také tie svoje paprsky, lúče a tými lúčmi si predávajú energii. Je to naozaj veľmi veľa, sú to miliardy možností prepojení. Preto každý z nás má iný svet v hlave. A inú vec. Niečo, čo zažije jeden človek každý deň, niekto nezažije celý svoj život. A naopak. Takže tie prepojenia sú energeticky prepojené, nie sú zrastené ako kosti.
A na základe toho, akým spôsobom sa my správame, ako my premýšľame, a to není premýšľanie, to není vedomé voľba myšlienok. Ten limbický zápis je o tom, že on je rýchlejší, ja tomu hovorím rýchlejší než svetlo, ale nemám to potvrdené. Je to ako keď zareagujem automaticky, je to automat. Pozrite sa na situáciu, ako sme robili teraz toto a nejaký mozog povie, že to čo je? A druhý, to je super! A všetko medzi tým. A každý si to nejak vyhodnotí. Ten mozog. A každý vyhodnocuje, to je tento mozog. Ale my to nie sme, aby sme vyhodnocovali, ale aby sme komunikovali. A tí mozgy, keď nekomunikujú, tak ani my nekomunikujeme so svetom. Takže v tom, čo je potrebné, veľmi potrebné v živote, v tom sa posunúť, je byť ako prirodzene slobodný. A je úplne jedno, čo kto hovorí okolo. A nie sú na to také tie predpísané modely, čo máte robiť, koľkokrát máte skákať. To sú zase len doktríny zvonku. To, čo je skutočná sloboda je, keď sa vesmír náš oslobodí od toho, v ktorom sme vyrástli, znamená, že ho prepája iba láska. Ale nie láska, ktorá bola nastavená tam v tom pôvodnom vesmíre, ale láska, ktorá sa nastaví v tom vesmíre vo vnútri. Pretože tá vnútorná rodina, detská, materská, otcovská energia, tak tam funguje v každom z nás. Takže aj keď rodičia umrú, my dokážeme stále opakovať tie isté vzorce, vďaka tomu otisku. A keď sa ten otisk zmení, ten mozog začne fungovať inak. Neurónové prepojenia pretože pri tom prepise sa naozaj vytvárajú nové neurónové prepojenia a neprebieha to tak, to sa ma pýtajú, že to sa ma dotkneš hlavy a nejak tak. Tak to nie je tak. Ja nerobím nič. Nerobím ako to som si teraz spravila reklamu. Nerobím, prosím vás, nič. Tak príďte. Nerobím nič s tým človekom, že by som ho ako manipulovala alebo nejak to nie. Ale je to taký ako špecifický proces, o ktorom ja nehovorím, ktorý vysvetľujem a robím s ním na seminároch a inak nie. Pretože naozaj nie je to pochopiteľné kortexom. Ten človek, ktorý ide do toho procesu, tak sa mu prepoja inak tie dva mozgy a odvtedy to chápe, odvtedy žije inak. Ale keby som to začala tu vysvetľovať a kortex sa to chce pochopiť, tak to nie je možné. Takže ma ospravedlňte, že to neviem vysvetľovať. Ale je tam vytvorený priestor a postup, vďaka ktorému sa neurónové prepojenia v hlave vytvoria. Ten postup je veľmi príjemný. Zahrňuje úplne všetko, čo je potreba, všetky 3 úrovne mozgu. Preto hovorím, že uvedomiť si problém nestačí, to prvý krok. Pretože to, že robím niečo zlé, to asi viete, že môžete sa aj uvedomiť, ale môžete sa s partnerom porozprávať o tom probléme, ale to veci nevyrieši, že? Už sme si to aj vyrozprávali, vie o tom a stále to robí. To čo je? Ale vy ste takí istí. A ja som 100 000 krát povedala na toho malého, že to tak nebudem kričať a zrúkla som na neho. A on bol v pohode. Iné dieťa. A tam som si uvedomila, to bol ten moment, kedy som si uvedomila, že keď človek má dieťa, tak ho za prvé neodloží, tak sa to dieťa dotýka ho veľmi vnútra. To nebolo moje dieťa. Už do tých 18 sa ma to dotklo tak silne, že ma potom zaujímalo naozaj odvtedy veľmi silne, ako to zmeniť. Ako to skutočne zmeniť a začať byť, ako byť slobodná od tých návykov. Aj v momente, keď tie moje sily nie sú kontrolovateľné, sú proste pod stresom napríklad. Takže ten prepis, späť k tomu prepisu, umožní v hlave, aby tieto mozgy dva fungovali inak než predtým. Aby ani jeden z nich nemal váhu, ako nie váhu, ale vládu nad tým, ale aby kooperovali, aby spolupracovali. Aby ten mozog tu nerobil takéto, čo robíme všetci skoro. Že stretnete niekoho a teraz okamžite v sekunde
máme zmapované, čo ten človek má na sebe, ako vyzerá, a okamžite si robíme domnienky. Je to veľmi mužská vlastnosť, že zajtra sa budem venovať na prednáškach, ako pre ženy, ako komunikovať s mužom a pre mužov, ako komunikovať so ženou. A jedna z tých vecí napríklad je, že je to mužská vlastnosť robiť, vyhodnocovať. Že ženská časť je že na niečo tam proste nesúvislé, blablabla, nejaké emócie a už ženský svet a už sa na to díva, nevstupuje do toho pola, ale vyhodnocuje z diaľky. A vyhodnotí, či to je pole, kam môže vstúpiť, alebo radšej nie. A na základe toho vyhodnotenia koná. A to robíme na určitých úrovniach všetci. Že vyhodnocujeme miesto toho, aby sme komunikovali, aby sme vstupovali. Vyhodnocuje tento mozog, vstupuje tento mozog. Tento mozog je ten, ktorý tam dá tú energiu, dá tam tú lásku, dá tam tú prítomnosť, ktorá niečo zmení. Lebo keď budeme len dívať sa takto a čakať, kedy sa tá žena ukludní a už sa ti uľavilo, Miláči, tak sa nič nestane. Pretože vzťah má napríklad špecifika, veľmi jasné špecifika energetické. Ale to je na buď seminár partnerstva, kde sa tomu venujem, alebo aj zajtra budeme čiastkou sa pozerať na komunikáciu. No a dostávam sa tým k tomu, že neexistuje, prepis limbického otisku je špecifický tím a to je to, kde ja si uvedomujem, že naozaj je to veľmi špecifické a že to dokážem urobiť. Je, že energeticky sa musí rozkodovať, ako ten mozog funguje. Lebo tam sa nemôžem pozrieť, nemôžem rozhodnúť hlavu a pozerať sa do toho. Tak tu nám prepojíme poistky a to bude dobre. Tak nefungujeme. My fungujeme na základe toho, čo si uvedomujeme. Takže človek príde na seminár a má nejakú svoju realitu. A je potreba, a ja musím, preto robím menšie skupiny do 15 ľudí, pretože potrebujem s tým toho človeka priviesť k tomu, aby to uvidel. Najskôr to uvidieť sama a potom ho tam k tomu, alebo zároveň priviesť. Pretože my, keď sme v pračke a točíme sa v bubni, tak my o tom nevieme, že sme v pračke. My sa len snažíme nejak zorientovať, kde je sever. Že? A až potom ti niekto povie, hele, sa točíš v bubne. Takže to je to, čo je potreba, a každý mozog je úplne iný. A keď sú veci trebárs, odchod partnera trebárs, tak tá istá, navonok tá istá, alebo taká podobná situácia môže mať úplne iné korene v jednom mozgu a v druhom mozgu. A hlavne cesta k tomu prepisu vedie tak trošku inak, lebo každý sme individuálny a jedinečný. A teraz sa vraciam na začiatok, preto som nestanovila a nie sú žiadne pravidlá, že ktorý prepis je dôležitý na začiatok a potom, lebo každý sa riadi podľa toho, čo to vyššie ja a tá duša proste ako jemne pretlačí do jeho vedomia, čo si uvedomujeme. Pretože prepis je pre ľudí, ktorí si uvedomujú a vedia, že pokiaľ so sebou nespravia oni niečo, ale stále budú chodiť za niekým, aby ich vyliečil, preliečil aj zdravotné problémy, tak sa to bude neustále opakovať. Pretože to nerobím ja, ale energeticky to vnímam, že človek, ktorý nechce svoju energiu vnímať a svoj stav a svoje nastavenie a ide za niekým, tak ten človek ako vstúpi do jeho pola a zvýši jeho vibráciu. Ale je to ako čiastková zmena, ktorá, pokiaľ sa budú neustále opakovať tie zvyky a zvyklosti, ktoré do tej ako keby nižšej vibračnej polohy toho človeka priviedli, tak sa to vráti nazad. Rozumiete tomu? Preto ten prepis limbického otlačku, ja potrebujem vždycky veci, aby to duchovno bolo k žitiu, aby to bolo tu a teraz. A vždycky hovorím, že keď sa pýtaš otázku, tak si naozaj rozmyslí, čo sa pýtaš, pretože ako náhle dostaneš odpoveď, tak si za ňu zodpovedný.
Lebo v momente, kedy viem vec a nenásledujem tú zmenu, nerobím to, nedávam to do praxe, to súvisí s tou našou mužskou časťou, tak v tej chvíli sa naozaj dostávame do takých fyzických problémov. Tam nastupujú tie veci, ktoré sa prejavujú na úrovni tela a tie môžu byť veľmi nepríjemné a také ťažké. Takže tá trvalá zmena pre mňa je dôležitá a tá je o prepise, ktorý má tieto fáze. A potom je to používanie toho nového limbického otlačku, toho otisku. Používanie tej novej neurónovej dráhy v mozgu. A to je zase časť, ktorá od toho človeka vyžaduje, aby chodil tou dráhou v mozgu. A to je súčasť seminára, kde to učím, alebo kde to predávam ďalej, aby to človek robil. To znamená, že prepis nie je niečo, že teraz ako prídeš ako do továrne, teraz vás predstavím a idete v nový. Prepis lirické, lebo to tak znie to ako prepíšem, to vygumujem, prepíšem. Ale je to o tom, že sa vytvorí nová neurónová cesta, ktorá zaručuje nové prežívanie lásky. A láska znamená láska k sebe, láska k okoliu, láska proste ako plynutie života. A tou novou neurónovou cestou ten človek môže chodiť, alebo nemusí. Lebo tá stará sa nestratí. Takže môžete stále vždycky ako sa vrátiť nazad, pokiaľ chcete. Pretože my sme na planéte, kde je slobodná voľba, takže nemôže nikto nikoho nútiť k tomu, aby bol lepší. A aj v rámci nejakých, ja neviem čo, akých vysokých mét. Je potreba zážitok, ktorý to v tom človeku prirodzene zrodí. A takým jedným je práve ten prepis. Máte nejakú otázku? Niekto niekde? Kde prepisujete? Kde prepisujete? Rôzne, Čechy a Slovensko sú tu miesta. To je jedna z nich je Praha. Ešte? Či je to podobný systém ako kineziológia? Neviem. Pretože nerozumiem kineziológii tak, aby som mohla povedať. Niekto ešte? Či dokážem prepísať človeka, ktorý ma neverí? Nevěří tomu, co říkáte. Že mají vědomí, že jako materialista není jako ten materiál a jestli vy dokážete s tím nějak pracovat. Ten, kto neverí, je označovaný za materialistu? Ten, kdo nevěří, tak je materialista. Je to materialista. No, ja môžem prepisovať alebo pomáhať, alebo dávať tú cestu jedne tým, ktorí prídu. Když to mama přijde sám, Takže keď príde sám, tak ještě tomu jako nevěří. to nevadí. Áno? Ako používať tú novú cestu, aby sme sa nevracali do starej. Ako to poznáme? Ďakujem, to je dobrá otázka. V rámci prepisu sa dostane mozog do určitých vibrácií, ktoré sú špecifické. Ktoré sú ako keď poviem veľký rozdiel. A to je strach, keď sa bojím. A potom, keď som uvoľnená a dôverujem. To sú dva protipóly. Toto je fakt veľký rozsah. Hej, nie je moc reálny, ale v podstate áno. Takže mozog veľmi dobre pozná, kedy som stiahnutá a mám obavy. A potom spozná v súvislosti a na úrovni 3 mozgov, čo to znamená dôvera. Takže to je vibračná záležitosť. A je to tým, že ide neurónová cesta, alebo energia ide inou neurónovou cestou. A potom, na základe toho, že to mozog pozná, tak to nepoznám len v slovách. Nepoznám to len, že mala by som, mám sa rada. A je to na úrovni slov, ale telo zostáva stále také isté. Nepríjma tú energiu.
lebo sa nedostáva, pretože mám sa rada, ale ten mozog tu, ten jaštier, je plný takého, je plný takého stiahnutia. Takže keď to rozpozná aj on, tak sa celá bytosť harmonizuje a ja viem tak ako prestúpiť. A není možné ísť tou novou cestou na 100% hneď. Je potreba stále prestupovať. A tým chcem skončiť, že celá tá pre mňa duchovná cesta je, že si volíme, že stále volím, či som tu, alebo či stojím tu. Ano? Říkala jste, že hranice toho otiskování je cca těch 11 let. Znamená to, že se dají ty starší děti taky přepisovat? Áno, aj so staršími deťmi pracujem. Individuálne, ale väčšinou. A má to veľmi veľké úspechy. Ale nedávno ma poprosili o to, moc som to nechcela robiť. Ale dospelé deti áno. Pretože sú iné, sú proste... Čím je mladší človek v rámci svojej dospelosti, tak tým je viac otvorený. A veľmi dobre, deti všeobecne, aj tie dospelé, a to každý, alebo či je mladšie, tak veľmi dobre jasne rozpozná, kto ho skutočne rešpektuje. Takže ďakujem, že ste ma rešpektovali, s plným rešpektom a láskou.